Jim Caviezel v sérii rozhovorov k svojmu najnovšiemu filmu Sound of Freedom poukázal na obrovské siete pašerákov a vrahov detí, ktoré majú byť ticho tolerované nejednou vládou. Samozrejme, progresívci už vykrikujú o konšpiráciách, ale pravdou je, že vlády predsa verejne podporujú masívne zabíjanie detí, keď nenarodených. Možno, že teda vládami podporované zabíjanie detí naozaj nekončí len v lonách ich matiek. Dobrý deň, moje meno je Matej Gavlák a toto je program 313. Odkedy sa predstaviteľ Ježiša Krista v známom filme Umúčenie Krista podujal nakrútiť film o praktikách pašerákov detí, začali sa Jimovi Caviezelovi ozývať ľudia, ktorí sa na tomto miliardovom biznise podielali, prípadne ho sami vyšetrovali. Títo ľudia predstavili hercovi celú schému, podľa ktorej je unášané a pašované skutočne veľké množstvo detí. Hovorí sa až o niekoľkých miliónoch obetí ročne, ktoré končia buď v sexuálnom otroctve, alebo sú dokonca zabíjane na orgány. Najšokujúcejšie však je, že podľa Caviezelovej výpovede v programe War Room Steva Bannona sa na tejto činnosti buď priamo podieľajú, alebo ju minimálne kryjú samotné vlády USA a Mexika. Aj Caviezelov film Sound of Freedom, nakrútený podľa skutočného príbehu agenta Tima Ballarda, ktorý skupiny pašerákov detí odhaľoval a neutralizoval, predstavuje akúsi prepracovanú pašerácku schému, ktorá je natoľko sofistikovaná a globálne prepojená, že sa na nej musia podieľať aj väčšie kruhy než len lokálni zločinci. Caviezel v programe Steva Bannona a i sám Ballard v programe Jordana Petersona pritom zhodne hovoria, že sa z orgánov zabitých detí v zvláštnych laboratóriách vyrába látka či droga spomaľujúca starnutie zvaná adrenochrom. Keďže túto látku hojne užívajú elity na čele s politikmi, celá táto schéma má byť, ak nie podporovaná, tak aspoň tolerovaná vládnymi agentúrami. Samozrejme, liberálne médiá, ktoré sa vôbec unúvali Caviezelovým filmom sa zaoberať, začali vyťahovať reči o tom, že šíri konšpiračné teórie, kanon. Tento film je vytvorený z morálnej paniky. Ozvalo sa na CNN. Denník Guardian píše: na kanon naviazaný thriller, ktorý dobil Ameriku. A Washington Post na svojom Twitteri uviedol k filmu, že Jim Caviezel je naviazaný na hnutie kanon. Progresívcom sa skrátka nechce veriť, že by vlády podporovali niečo tak hrozné, ako je pašovanie a zabíjanie detí. Čo je v skutku zaujímavé, keďže pritom sú to práve progresívci, kto verejne už celé 10 ročia obhajujú a pretláčajú zabíjanie detí v matkyných lonách a nazývajú to právami ženy. Americkí demokrati pretlačajú čím ďalej tým neskôr vykonávané potraty a taká Hillary Clintonová obhajovala potraty po 20. týždni tehotenstva, keď sú v lonách matiek už plne formované deti.
Dokonca ani používanie biologických látok z potratených detí nie je v dnešnej spoločnosti nič až tak nezvyčajné a využívajú sa pri rôznych výskumoch, čo napríklad priznal aj vedecký časopis Scientific American. Naposledy sa takto na bunkách z potratených detí testovali minimálne niektoré vakcíny proti covidu, na čo upozornil časopis National Geographic. Americkí biskupy a na čo sme upozorňovali aj my celé tie roky tu na našom portále. Myslím, že ponaučenie je jasné. Nie každý, kto vyskúšal ľahkú drogu, musel nutne prejsť na drogu ťažkú. Ale všetci tí, čo užívajú ťažké drogy, začínali najprv na tých ľahkých. Vo svete sú zabité miliardy nenarodených detí za podpory štátov. Ich pozostatky sú výnosným biologickým materiálom. Naozaj je tak ťažké predstaviť si, že mnohé z týchto krutých vlád, ktoré toto umožňujú, môžu pod rúškom tmy tolerovať unášanie a zabíjanie aj detí narodených? Detí bez domova? Detí s postihnutím? Keď za to môžu mať mocné tučné zisky a možno i osobný prospech v podobe predĺženia si vlastnej mladosti? Potraty sú veľké zlo. A možno vstupná brána k ešte ďaleko temnejším skutkom, o ktorých hovoril Jim Caviezel i agent Tim Ballard. Človek si sám pred sebou dokáže ospravedlniť hociaký skutok, veď ani tí nacisti samých seba nevnímali ako zločincov a vrahov, ktorými boli. Je preto na nás, aby sme ešte zintenzívnili boj za ochranu tých najbezbrannejších, či už sa narodili, alebo sa ešte len majú narodiť. Nezabudnite nás zdieľať a dať nám like. Ďakujeme. Moje meno je Matej Gavlak a toto bol program 313. Dovidenia na budúce. Za mnou v pozadí je bazilika svätého Vavrinca, kde sú uložené pozostatky pápeža blahoslaveného Pia IX. Pius IX bol zvolený liberálnym krídlom cirkvi, ktoré v ňom videlo liberálneho reformátora. Avšak po neblahých udalostiach z roku 1848, kedy pre liberálnu revolúciu musel utiecť z Ríma, sa z Pia napokon stal jeden z najkonzervatívnejších pápežov vôbec. Pius IX napokon vydal dekrét, podľa ktorého je exkomunikovaný každý, kto podporuje komunizmus. Rovnako tak mu vďačíme o vyhlásení dogmy o nepoškvrnenom počatí Panny Márie, čo liberálov taktiež zrejme príliš nepotešilo. Viac o tomto veľkom pápežovi sa dočítate v našej knižke Pápeži v službách Panny Márie.